Ahojte všetci, toto je moje prvé video a v dnešnom videu to bude vlog Košic. Dajte odber, like, nezabudni dať zvonček, aby ti moje žiadne video neuteklo. Išli sme autom do Lipany na stanicu, od Lipany do Košic vlakom. Tu sú zábery s autom. Tu už sme boli do Lipany pri stanici. Ešte som nikdy nešiel vlakom. Sme si sedeli, najedli. Pak sme išli na mrzlinu. Na konci videa vám ukážem, čo som si nakúpil. Tu už ideme domov. Biele tričko stalo 4,99 a čierne rifle stalo 9,99. Toto video je už na konci. Keď sa vám to páčilo, nezabudni dať like, odber, nezabudni zvonček, aby ti moje žiadne video neuteklo. Sleduj ma na sociálnych siete. Zatím, čus!